Trápia vás tráviace ťažkosti, kvôli ktorým si nemôžete vychutnávať svoje obľúbené jedlá, alebo len chcete nakopnúť svoj metabolizmus? Potom by ste mali rozhodne vyskúšať kapsule Superstrava Supermasticha, ktorých zloženie pozostáva primárne z prášku z mastichy. Masticha je vzácna živica, ktorá sa získava zo špeciálnych stromov rastúcich na gréckom ostrove Chios. Táto jedinečná živica dokáže podľa odborníkov pomáhať pri pálení záhy, zápche, hnačke, pomalom trávení či gastritíde. Okrem toho podporuje imunitu, má protizápalové účinky, môže znižovať cholesterol a vysoký krvný tlak. Kapsule Superstrava Supermasticha obsahujú aj unikátne probiotika Lactosfor, založené na prírodnej báze, takže sú plne vegánske a vhodné aj pre alergikov. Súčasťou kapsul je tiež inulín. Rastlínna vláknina, ktorá napomáha rastu prospešných baktérií žalúdka, slúži ako prebiotikum a buduje črevnú mikroflóru. Pre dosiahnutie najlepších účinkov na trávenie odporúčame užívať jednu kapsulu 3-krát denne, ideálne spolu s jedlom. Kapsule Supermasticha si môžete objednať v e-shope superstrava.sk.